Čus people, vítajte u ďalšieho let's playa z hry Shakes and Fidget. A dnes pôjdeme raz do podzemia a skúsim si za 2 huby teraz vytočiť eliky do 15 a do 14 si dám na podzemie. Takže, paráda. To mi dobre padlo, aj keď eliky na vydržmi padajú skoro furt. Takže mám goldy, prosím, nemám Doriči. Na niekoho skúsiť zautočiť. By mi padli pár goldov, by mi padlo. Napríklad na... vypadnúť. No... tohto čuráka by som mohol dať. Padni. Yes, padol. Aspoň si môžem kúpiť elik. Tak, no. Poďme do podzemia za 1 hubu, to mi stačí. Včera som dokončil cirkus, celkom slušné. Tak, keby som tohto dal, bol by som strašne rád. Ale to si ešte počka, niekto dal level 220 a ja som 203. Takže včera mu stalo cca, dajme tomu 100 života a nedal som. Ideme na dingo postavu, počkajte. To S19. Točím. Dobré. Akurát skončila hospoda. Toto je on, 11. A prehral quest. Ty kokos. Sila má. To není možné, ja som v živote neprehral quest. Aké rukavičky padli. No. Toto vyhráš teraz, tak. To je zlé. Máš prosté veci môj. Toto je dobre celkom. Toto je na hovno. To je na hovno. To je na hovno. Toto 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 je najlepšie. No a ešte som chcel spomenúť, že predávam postavu na Socer Stary. Je to svet 2. Ak vidíte, čo je to za hra, môžem aj